veselica je späť. Tradícia fašiakuj veselice v ľudovej kultúre hlboko zakorenená. Po roku sa opäť stretávame a čaká nás tradičná ľudová zábava s bohatým programom. Nebude chýbať spev, hudba, tanec, humorné slovo a samozrejme ani malé občerstvenie. Veď fašiaky sú symbolom hravosti, veselosti, zábavy, hodovania a bytia. Také boli v minulosti a také sú aj dnes. Fašanky sú milý sviatok, ponúknite šunky plátok, slaninku aj klobás pár. My vám za to zaželáme zdravie, šťastie, požehnanie, nech sa majú dobre muži a ich rúče, milé panie. Thank you.
veci veselé, sedľakov vrece, plné na vrece, pastierom kraše a kávo paše, prasom za ľudiu, netučné budú, to sú zlaté hodolienky, máme doma kus pečenky, aj zlaní, či chus, aj pečenú. Kozina, daj nám syna gazina, a nám syna nedodáš, slabý chlapový chováš. Keď palečky vydáte, to dokážete to vašu dceru, my to vydáte. A keď dáte vydá, oženíte syna. Milý gazda, smutok za deň, napr. Košík aj na zraden. Poženám ťa, Pán Boh milý, dať si zdravia, šťastia, sily, lebo to je stará vec, že najväčšiu škodu mala iba skupina kovec. Odpáťam do veľkej noci, vyčujem krátkej noci. Čezem slnka teplého, a zdravíčka pevného. Pažiaľmi šarené, kedy še miniete? O čím si čata rozprávať budete? O čom by sme sa o tej veľkej noci, kdy nás prídu kúpať voľakí mladenci? Fašiaky boli a hádam aj sú pre slovenský deň veľkým sviatkom. Spievalo sa, vinčovalo, želalo, aby sa darilo po stránke zdravotnej a aj hospodárskej. Za takéto a podobné vinče boli vinčujúci polskými papúšikmi, klobáskou, slaninkou či pohárikou vínka. Sa ha, prisa ha, že ona mi na slaní.
ako tá dva húry slúšiť, že by ja neznala skadzi domu teda piť. A ja po té húry okolo obejdem a ku vám mamičko vše na skadu prídem. Dani se ne mamko, za dva húry slúšiť, že by ja neznala, že by ja neznala skadzi domu teda piť. A ja to te uri okolo obejdem a kúba mamičko, a kúba mamičko vše na skaru prídem. A mamičko moja len jednu nemáce na široké role me nevydávajce. Na široký roľoch treba ťažko robiť a ja naučená len paradne chodiť. A mamičko moja, len jednu me mace, na široké role me nevydávajte. Na širokých roľoch treba ťažko robiť, a ja naučená, len paradne chodiť. Oh,
Našu snahu je oživovať tradície našich predkov, aby nezostali zapadnuté prachom a prezentovaní okolitému svetu. Všetky zvyky a obyčaje sú symbolom domova, mladosti, priateľstva, rodiny. Sme radi, že aj v tomto roku sme na to nezabudli. Cieľom nášho stretnutia bolo aspoň šťastne si priblížiť atmosféru fašiankov. Išlo nám hlavne o to, aby sme aspoň na krátku chvíľu stretli a zabudli na starosti všetných dní. Fašianky končia po poslovu stredov a tohto roku pripadne na 16. februára, čiže na budúci týždeň stredu a začne sa 40-dňový pôst. Potom nasleduje Veľká noc, aj v tomto čase sa opäť vraciame k mnohým zvyklostiam, tradíciám, tentoraz veľkonočným. Dievčatá budú pripravovať maľované vajíčka, mladenci šibáky a voňavky. Ďakujeme vám za účasť na dnešnom fašiankovom pobude. Zároveň vás už teraz pozývame na stretnutie pred Veľkou nosou, ktoré pre vás pripravujú členovia dramatického súboru Radosť. Keďže minulé roku sme si približili ľudové veľkonočné tradície, tohto roku to budú kresťanské tradície, dramatizácia hry Krížová cesta. Už teraz sa na vás tešíme a prajme veselé fašiankové dni, veľa zábavy, dobrého fašiankového jedla, lebo ako sa hovorí, na fašianky výskal, pôstne prúkosti skal. Do skorého videnia, priatelia.